veľa, málo, robím dostatok, stačím. Koľko ešte musím urobiť, aby som bol prijatý, aby som konečne vyhovoval? Čo v živote znamenám? Pre koho som tu? Zvládnem to vôbec? Žiť život, byť dokonalý, dokonalý v každej oblasti. Tak kto vlastne som? To, že si dnes tu, nie je žiadna náhoda. Boh to tak zamýšľal. Boh, ktorý má pre tvoj život ten najlepší plán. Plán, ktorý nie len začne, ale aj dokončí. Boh, ktorý ťa miluje tak, že poslal svojho syna na kríž, aby si ty mohol žiť. On trpel za teba, aby ťa jeho krv očistila. Boh, ktorý ťa dokonale stvoril a pre ňoho si dostačujúci. On, ktorý je láska, je pravda, cesta a život. On je ten, ktorý sa ťa nevzdá. Je ten, ktorý ťa nezanechá. Je to Boh, ktorý nezrádza. Je to milujúci otec, ktorý ťa pozná a svoju tvár nikdy neodvracia. Je to ten, ktorý po tvojom srdci túži a každú slzu počíta. On vraví, si milovaný bez ohľadu na tvoje pocity. Si silný, aj keď sa tak necítiš. A aj keď nikam nezapadáš, on si ťa vyberie znovu. A znovu. Boh, čo vraví, dosť bolo pádo, dosť bolo tmy. Dosť bolo klamstiev a samoty. Dosť bolo slz a náreku, spútaných rúk a bolesti. Dosť bolo hnevu a horkosti. Dosť bolo závislosti a depresie. Dosť bolo smútku a úzkosti. Dosť bolo strachu a závisti. Dosť bolo hanby a potupy. Dosť bolo násilia a nespravodlivosti. Tak povedz im už dosť. Už dosť. Už dosť. Už dosť. Ja som dosť a moja krv ťa obmýva. Ja som dosť a moja pravda ťa vyslobodzuje. Som dosť a moja láska ťa príjma. Som dosť a môj hlas na teba volá. Ty stačíš.